Skoč, rýchlo. Choď tak, ako si stál na tých konároch, to bolo lepšie. Ako takto. No ja to skúsim. Chyť toto na chvíľu. Daj ma dole! Daj si čiapku. Ale potom ešte. Neboj sa. Že je plný pavúkov. Mám to držať? Alebo do toho mám čampnúť? To nie je žiadny dole ani hore. Bol by som. Dobre. A nie je to niečo také, že rebrík. Taťo, vylez hore na to strom. Poď. No poď. Ale nie, že som naši konáre po tebu lámať. Tu dokáčeš. Vyššie skús. To sa nedá, lebo to nie. Dá sa. Tu tam. Sú tam. Hej, túto nohu daj sem. Tak počkaj. To musíš sa napichnúť. Oboma rukami. Jasné, to som ja Superman. Daj. Paťo, ho nemôžeme zabiť 15 minút, bude to utekne. Hotovo. To je dobré. Paď, ver ruky. Paťo. Zasa musíš ísť. Kašľaný. Dal by som ti šlapáka, Paťo, ale poďme. radšej nie. Dajte mu niekto šlapáka. Vylez ešte o toto. Jaká baba. Ja to mám v oku. Dajte mu niekto šlapáka. Ale radšej nejaká baba. Lebo... No, dajte mu niekto. Však ja to mám v oku, čo robím. Daj mu Leno. Dobre. Babi, ostatné zbierajte prosím. Leno ti dá šlapáka.